Napriek tomu, že kultúra zažíva ťažké časy, sa partizánske snaží prispievať k modernizácii kultúrnych stánkov a ich okolia. Výnimkou nie je ani Dom kultúry na námestí Slovenského národného povstania, kde v pondelok 29. novembra zavítal primátor Jozef Božik so svojimi spolupracovníkmi v rámci kontrolného dňa na stavbách. Vďaka navýšeniu rozpočtu pre Mestskú umeleckú agentúru sme mohli v mesiaci august uskutočniť prieskum trhu s predmetom zákazky výmena opon spoločenskej sále Domu kultúry. Nová divadelná opona s nehorľavou úpravou bola nainštalovaná na začiatku novembra. Pôvodná už nevyhovovala po estetickej ani funkčnej stránke. Zákazka v celkovej sume 9223 eur obsahovala výmenu zadného horizontu, výmenu prednej opony a výmena bočných šálov. Samozpráva investovala v tomto roku aj do výmeny radiátorov v Mestskej knižnici, ktorá patrí pod správu Mestskej umeleckej agentúry. Zároveň pribudla aj klimatizácia a kamera do našej galerie, ktorá je umyslená tu v Dome kultúry na námestí Slovenského národného povstania. Celkové investície do Mestského mestskej agentúry v tomto roku činili 25 tisíc eur. Postupne finišuje rekonštrukcia Atria na pravej strane kultúrneho domu v Návojovciach. Vybudované bolo zo zámkovej dlažby na ploche 180 metrov štvorcových. Obyvatelia tejto meskej časti ho za pekného počasia využívajú na rôzne kultúrne a spoločenské podujatia. Súčasťou renovácie je tiež oprava vonkajších schodov a výmena bočných dverí. Tieto vstupné dvere dodávateľ momentálne nemá dorané z toho dôvodu, že firma, ktorá zabezpečuje ich výrobu, z dôvodu COVID opatrení jednoducho nedokázala tie dvere do dnešného termínu vyrobiť. Zrenovovala sa aj spojovacia cesta s dĺžkou 85 metrov. V súčasnosti sa dokončujú práce na verejnom osvetlení vedľa kultúrneho domu. Tie spočívajú v montáži nového stožiara s LED osvetlením.